Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes si povieme niečo o písmenkách a hláskach, aký je medzi nimi rozdiel a ako môžeme ich rozdielne trénovať. Taký úplný základ je, že písmenko je znak a hláska je zvuk. Poďme si teda ukázať, čo budeme čím trénovať. Podľa Márie Montessori prichádza prvé senzitívne obdobie pre písmenka už okolo 2 až 2,5 roka. Je to teda obdobie, kedy môžeme dieťa zoznamovať s tvarmi písmen. Ak na to využijeme napríklad takúto drevenú vkladačku, písmenka nepomenúvávame D ako dom, ale hovoríme mu iba názov písmena, teda toto je D. Toto je T. Ak sa učíme tvary písmen, je najlepšie využiť čo najviac zmyslov, teda dieťa si písmenko môže ohmatať, okrem toho, že ho vidí, počuje jeho zvuk, tak ak začíname s dvojročnými deťmi, môže sa nám stať, že ho aj ochutnajú, ale viac zmyslové prijímanie informácií znamená, že nám tá informácia zostane v hlave dlhšie. Ak máte doma magnetickú tabuľu alebo magnetickú stenu, môžete využiť aj takéto magnetické písmenka. Pri učení tvarov písmen môžeme využiť aj tzv. Trojstupňovú lekciu, pričom prvý stupeň je, ako sme si ukazovali pri drevených, toto je M. Druhý stupeň je, poprosím dieťa, aby mi ukázalo písmenko, teda ak ich mám na tej magnetickej tabuli, tak poviem napríklad, ukáž mi, kde je písmeno M. A keď už sa posunieme zase ďalej, že už vidíme, že dieťa má písmenka dobre osvojené, vtedy sa ho môžem opýtať, aké je toto písmenko a dieťa mi ho má pomenovať. Toto je písmeno M. Ak chceme začať trénovať prvú hlásku, nemusíme vôbec pritom využívať tvary písmen, pretože nám ide o to, aby dieťa tú prvú hlásku v slove počulo. Môžeme si preto zobrať na to napríklad takúto hru hmataj a nájdi. Dieťa si nahmatá rôzny predmet a potom sa ho pýtame, čo počuješ na začiatku, aké písmenko, a dieťa si má povedať to slovo napríklad strom a vtedy vieme, že tú prvú hlásku počuje, keď nám povie, že na začiatku je teda písmeno S. Väčšinou dieťa prvú hlásku počuje okolo 4,5 roka, niekedy aj skôr. Ak už však prvú hlásku potrebujeme cieľene trénovať, vtedy sa snažíme to prvé písmenko čo najviac natiahnuť, teda strom. Alebo sa môžete hrať aj tak, že vy poviete dieťaťu, čo má hľadať, napríklad nájdi mi niečo, čo sa začína na písmenko S. Ak chceme prvú hlásku spojiť spolu s písmenkami, môžeme opäť na to využiť takéto magnetky, napríklad dieťaťu rozložíme rôzne písmenka po tabuli a ono na základe toho, na aké písmenko začína ten obrázok, k takému písmenku môže ten obrázok priložiť. Často sa stretávam s tým, že sa dieťa učí prvú hlásku štýlom A ako auto, B ako balón. Vtedy ho ale neučíme počúvať prvú hlásku, ale učíme ho v podstate básničku a teda mu trénujeme jeho pamäť, nie sluch. Ak však chceme využiť toto prirovnávanie A ako auto, B ako balón, využíme to vtedy, ak má dieťa problém zapamätať si tvary písmen a pomôže mu spomenúť si na ten obrázok a povie si auto, to sa začína na A, tam bol takýto tvar a hneď bude vedieť, čo má napísať. Dúfam, že vám tieto tipy pomohli a vidíme sa pri ďalšom videu.